Čus bus, zrazil ťa autobus a ja som Deflory a zdravím ťa u nového videa z tutoriálu, jak si stiahnuť Debug Video Capture Software. Je to program na natáčanie a je dobrý, dá sa s ním upravovať, keď máte Videopad Video Editor. Dá sa tam dať text, ako môžete vidieť, a fakt, je to dobré. Neviem, či toto nie sú ukážky na Videopad Video Editor, ale to je jedno, proste si to stiahnete, download now, stránku dám do popisu, dáte si download now, vybačte, nejak som nachladený, no, dáte si download now, stiahne sa vám to a vyzerá to potom nejak takto. Je to toto, dáte si zapnúť, dáte si tam spustiť, dáte povoliť a stiahne sa vám to. Má to veľmi veľa, veľmi málo kilobajtov, aj 1 mega, to sa mi zdá. No, ale nemáme kúpený, takže vám napíše po 1 hodine asi používania, že treba kúpený kľúč. Ale na čo si kupovať kľúč, keď ho môžeme mať zadarmo na stránke serialscore.com. Kľúče dám do popisu a keď vám to tam napíše, dáte si kľúč do také tabulky a potom môžete už používať program bez problémov a už je jakéby oficiálna verzia. Dobre, takže vidíme sa u ďalšieho videa, snáď som vám pomohol.